Ahojte, vítajte pri ďalšom videu a pre mňa toto video bude také, že najlepšie správy tohto roka, dúfam. A konečne vám prezradím, že prečo som sa menej venovala aj Instagramu, aj YouTubeu, prečo som vlastne pridávala len dobré správy od začiatku tohto roka a tiež nie veľmi pravidelne. A to je jednoduché preto, že som sa venovala inému projektu, ktorý som absolútne tajila od začiatku roku a to je projekt mojej vlastnej kuchárskej knihy, ktorá bude obsahovať slovenské, tradičné recepty, s ktorými sme všetci vyrastali vo vegánskej verzii. Chcem vám povedať príbeh tejto mojej kuchárskej knihy od začiatku. A ten začiatok je skôr ako tento rok, pretože môj priateľ má už proste posledné 2 roky, odkedy tu riešime blog a sme spolu nejak nabadal k tomu, že by som mala vydať kuchársku knihu. Lebo to sa proste deje, keď má človek blog a má recepty a tie recepty sú dobré, tak by mal vydať kuchársku knihu. A ja som to naozaj zavrhovala, lebo nejak ma to nelákalo, necítila som tam niečo, že áno, chcem to spraviť. A proste vždy som mala na seba veľmi, veľmi vysoké nároky, dá sa povedať, takže som to tak nejak odkladala. A to sa zmenilo asi v januári tohto roka. A zmenili to recepty, ktoré som začala robiť. Najskôr minulý rok halušky, potom bol guláš, potom bol segedin, ktoré sa mi veľmi páčili a tieto recepty mali taký veľký úspech a bavili ma, že nakoniec sme sa nad nimi nejak tak zamysleli a napadlo nás, že by sme mohli vydať kuchársku knihu, kde by boli tieto recepty. Dá sa povedať slovenské recepty, české recepty. Ja to beriem ako také naše rakúsko-uhorské dedičstvo tu na tejto strednej Európe, že máme veľa receptov, ktoré sú veľmi rovnaké pre Polsko, Maďarsko, Slovensko, Česko, Ukrajinu, že je to také niečo naše. Ale teda budem to volať slovenská kuchárska kniha, lebo som zo Slovenska, sú to recepty, ktoré som sa naučila na Slovensku, ktoré mi pripravovala mama doma, babička doma, celá naša rodina. Takže vlastne dostali sme ten nápad, že správame takto tú kuchárskú knihu a začali sme na tom v januári tohto roka pracovať. Už vlastne keď som natáčala prvé dobré správy, tak som vedela, že tento rok asi vydám nejakú kuchárskú knihu. Takže to bolo teraz vlastne už skoro pol rok nejakého toho tajne a samozrejme práce v zákulisí. Momentálne máme už veľa týchto receptov pripravených. No ale toto video robím hlavne preto nie, aby som vám len oznámila, že bude kuchárska kniha. Ale to, akým spôsobom sa bude vydávať. Pretože som sa rozhodla, že knihu nebudem vydávať cez žiadne vydavateľstvo, ale vydám si ju sama. Po zvážení rôznych možností mi toto prišlo ako najlepšia možnosť, pretože nechcem vydať len nejakú ďalšiu kuchárku, ale chcem vydať kuchárku, ktorá má pridanú hodnotu, ktorá bude naozaj krásna a to je drahšie. Vydavateľstva nie veľmi často sú ochotné investovať toľko do knihy. Pretože samozrejme tlačia na tú cenu, aby to bolo proste lacnejšie, aby sa to predávalo a tak ďalej. A my to nechceme takto robiť. Ja chcem vydať fakt kvalitnú knihu, ktorá bude stať za to a chcem do nej investovať viac peňazí, ako by bolo ochotné asi nejaké vydavateľstvo do nej investovať. Okrem toho, že použijem svoje vlastné peniaze na to, aby sme zaplatili niektoré tieto veci, tak som sa rozhodla vyskúšať aj crowdfunding, aby som aj zistila, že či bude o tento náš výtvor, môj výtvor nejaký záujem. Preto sme spustili teraz crowdfundingovú kampaň, ste už mohli nejakým spôsobom zazrieť, kde si môžete teraz kúpiť knihu v najlepšej cene, akú asi bude mať. A tým môžete podporiť to, aby vôbec vznikla, aby sme ju mohli vytlačiť. Všetky peniaze z crowdfundingu pôjdu len asi na tlač a všetky ostatné výdavky, ktorých je okolo veľa a veľa stresu si vlastne zatiaľ kryjeme sami. Takže chceme otestovať, že či to bude mať zmysel a ak chcete takúto kuchárku, aby vznikla, aby to bola vlastne prvá vegánska slovenská kuchárka, tak budem veľmi rada, ak našu kampaň na crowdfundingu podporíte, ak prispejete, môžete si kúpiť jednu knihu dopredu, dve knihy, tri knihy, čo len chcete. Sú tam veľmi zaujímavé ceny, dokonca budem, myslím, robiť aj nejakú večeru a vlastne taký malý kuchársky kurz súkromný a tak ďalej, takže veľmi sa na to teším, som zvedavá. A každopádne, ak nemôžete knihu podporiť momentálne, tak každá podpora sa ráta, môžete ju len zdieľať na svojom Facebooku, Instagrame alebo akýkoľvek sociálnych sieťach, takže budem vďačná samozrejme, že akúkoľvek podporu, či už to bude zdieľanie alebo proste pár eur na to, aby sme nazbierali dosť na tú tlač. Je to naozaj veľmi finančne náročné, trochu viac ako len tak to ísť robiť vlastne cez to
vydavateľstvo, aj časovo náročné. Takže preto som vlastne sa tomu toľko nevenovala, tomuto Instagramu a YouTube a tak ďalej, lebo je to fakt náročné. A o tom môžem niekedy tiež povedať, keď to mám za sebou, tak rada natočím video, že čo stojí za tým vydať svoju vlastnú kuchársku knihu alebo akúkoľvek knihu. Ako som spomínala, tak teraz už mám väčšinu receptov. Máme aj približný návrh na titulku, alebo teda na obal knihy, ktorý sa bude možno ešte trochu zlepšovať, ale potrebovali sme mať už v nejakej dobrej forme pred tým crowdfundingom. A bude to teda nádherná modrá indigová farba a na nej bude vzor. A vlastne pracovali sme s dizajnermi zo štúdia Hungry, s ktorými sme prišli na to, že chceme použiť nejaký tradičný vzor zo slovenskej, dá sa povedať, keramiky, ktorá sa viaže ku kuchyni, a chceme ho prerobiť na niečo iné, na niečo trochu viac zeleninové a vegánske. Takže sme tam vlastne sa hrali s týmto a ak sa pozriete na tú obálku, tak mi môžete povedať, že čo vám to nejakým spôsobom evokuje. Pre moju maminu je to také, že cibulák, ak poznáte tú keramiku, tak také, že cibulák, len inverzne, takže som rada, že to pripomína keramiku. A potom samozrejme recepty. Recepty bude kniha obsahovať nasledovné, a teda budú tam recepty na vegánske ranieky, vegánske polievky, vegánske hlavné jedlá, ktorých tam bude najviac. Potom tam budú recepty na koláče a potom vianočné recepty. Momentálne je to rozdelené tak, že v každej tejto kategórii bude 10 receptov a hlavné jedla budú asi 30 receptov, ak sa podarí, takže tých tam bude najviac. Ak pozrieme vlastne recenzie na kuchárky, tak mne ide hlavne o tie hlavné jedlá a preto ich chcem mať v svojej kuchárke tiež najviac. Ale zobrala som si pod seba aj tie koláče, aj tie raňajky, pretože tam sú niektoré zaujímavé veci, ktoré budú stať za to. Bude tam recept aj na vegánske voľské oka, vegánske vajíčka na tvrdo, veľmi tieto vajíčkové raňajkové veci, takže bude tam recept na chliebovú vajíčku, veľmi dobrú omeletu, ktorú som vymyslela, aby bola naozaj čo najlepšia štruktúrou. A bude tam domáci puding s piškotami, takže piškoty naozaj, akože čo ma napadlo. Dokonca bude aj nakladaný hermelín a latofu, ktorý je vynikajúci. Z koláčov samozrejme všetky veci, ktoré si môžete spomenúť, čo ste jedli. Takže bude tam aj babulka, ktorá už je teraz na blogu. Budú tam aj makové záviny, orechové záviny a všetky tieto klasiky. A z hlavných jedál, na ktorých teraz tiež silne pracujem, tam samozrejme bude segedin, bude tam guláš, bude tam sviečková s domácim seitanom, ktorá tá sviečka je fakt vynikajúca. Potom tam budú aj kačacie hody, takže domáca seitanová kačka aj s kožou, aj s domácou kapustou, aj s lokšami, bude tam hubové soté, naozaj čo vás asi napadne, že chcete, tak to tam bude. Ja som čerpala aj z toho, čo ste mi vypísali, že chcete za recepty, a naozaj som našla 30 receptov na tieto hlavné jedlá, ktoré máme radi, ktoré tam budú. Ja vám ešte rôzne recepty predstavím tento mesiac asi na mojom Instagrame. Niektoré dám aj na blog ako takú malú ochutnávku. A samozrejme halušky, strapačky, rezne, všetky tieto veci, fakt, myslím, že čo vás napadne, tak tam bude aj sladké veci. A potom samozrejme vianočné veci, ktoré máme tiež na blogu, takže myslím, že to bude taká dobrá kolekcia základná. Bude to teda 70 receptov a uvidíme, ak mi napíšete ešte nejakých ďalších 100 receptov, tak potom možno bude ďalších 100 receptov raz. Takže teším sa na to, sledujte môj Instagram, kde bude pribúdať tiež ďalšie postupné info. Čo ma najviac tak vnútorne nadchlo k tomu spraviť túto kuchárku práve so slovenskými receptami, bolo to, že vlastne vďaka vegánstvu som sa dostala k vareniu a vďaka vareniu som sa dostala aj k slovenským receptom. Ak by som bola bežne sa stravujúci človek, asi by som sa nikdy nenaučila ani poriadne variť, pretože by som proste bola lenivá a proste jedla vonku. Takže to je taká vec, že tomu vegánstvu vlastne vďačím za to, že som sa donútila v tej kuchyni naučiť sa veľa vecí. Samozrejme za to vďačím aj rodine, ktorá vždy bola v kuchyni, ona sa vždy varilo, takže som to videla, mala som tie základy, mamina mi stále pomáha a konzultuje vždy, keď niečo potrebujem. No ale tá myšlienka je hlavne to, že je to stále tá kuchyňa, ktorú tu máme, je stále také naše dedičstvo, také naše tradície a nemusíme sa tejto tradície vzdávať, ani keď sme vegáni. Stále to môžu byť naše jedlá, stále si môžeme dať tie halušky a všetky tie dobré veci, ktoré tu máme, a tie chute, na ktoré sme zvyknutí, ktoré tu sami zostanú ďalšie proste roky. Takže pre mňa je to taký
ako by som povedala, také poďakovanie aj tej slovenskej kuchyni proste, na ktorej sme vyrastali a že si ju môžeme proste udržať ďalej. Naša crowdfundingová kampaň bude prebiehať teraz mesiac, asi 35 dní, cez ktoré vám budem toto všetko pripomínať a budem stresovať a neviem, ako budem spávať, je to naozaj akože napínavé. A keď sa to podarí, tak kniha pôjde do tlače v septembri. A ľudia, ktorí teraz na ňu prispejú, ktorí na ňu prispejete, tak ho budete mať ako prvý doma ešte predtým, ako bude nejaké uvedenie na trh, alebo ako bude v knihkupectvách, ako si niekto môže kdekoľvek objednať, tak ju dostanete samozrejme prvý a aj s nejakým podpisom, aj so všetkým, každý, kto nejak prispeje, tam snáď nájde nejakú svoju odmenu za tento príspevok. Takže tento mesiac bude veľmi náročný, sama som veľmi zvedavá, ako sa nám to podarilo. S kampaňou mi pomáhal hlavne môj priateľ Janko, ale máme okolo seba veľmi šikovných ľudí, ktorí nám pomáhajú aj s videami, aj s grafikou, aj s textami budúcnosti a je to naozaj tímová práca a postupne vám teda poviem možno, že aj viac o tom, že aký veľký tím treba na takúto vec. Budem rada, ak máte nejaké otázky na knihu, na mňa, na crowdfunding, na čokoľvek, tak sa určite pýtajte dole pod týmto videom. Veľmi rada vám to zodpoviem. Ak bude otázok veľa, tak spravím nejaký update a poviem vám viac. A ak budem mať čas, tak by som rada natočila nejaký taký vlog ohľadne toho, že ako to vyzerá aj backstage toho, ako to tu všetko pripravujem, lebo okrem toho, že tie recepty samozrejme varím každý niekoľkokrát za sebou, tak tie recepty aj fotím. Kniha bude obsahovať moje fotky. Rozhodla som sa tak, lebo som si povedala, že fotím už celkom OK a je to pre mňa taká najschodnejšia verzia, že rád postupne tie recepty fotiť a variť a nemať pri sebe nejakého fotografa a ďalšiu proste kreatívnu osobu, s ktorou by som sa musela nejak akože hádať, že ako to bude vyzerať, takže aj fotografie, aj ich úprava sú na mne, takže je to niečo, na čom tiež pracujem a myslím, že kým dofotím túto kuchársku knihu, tak už budem asi celkom zbehla v tom fotení, takže je to taký tréning všetkého, aj varenia, aj fotenia a preto vlastne nemám teraz žiadne voľné víkendy ani nič, pretože som samozrejme aj v práci cez týždeň, čo potrebujem, potom mám svoje ďalších klientov a potom všetok voľný čas venujem tomu, že rozmýšľam nad tými receptami, fotím tie recepty, varím tie recepty a nemám toľko času na všetky tieto ostatné veci, ale tento mesiac chcem venovať naozaj tomu, že sa môžem komunikovať o knihe a dám vám vedieť všetko potrebné, aby ste naozaj vedeli, čo od nej môžete čakať. Dole pod týmto videom nájdete link priamo na moju kampaň na Startlabe, kde ma môžete podporiť, kde môžete podporiť knihu, kde to všetko bude prebiehať. Ak nás nemôžete podporiť finančne, tak každé jedno zdieľanie bude super a budem za neho veľmi, veľmi vďačná. Teším sa na tento mesiac, už teraz som strašne v strese, ale teším sa a ak máte akékoľvek otázky, tak sa určite pýtajte. Ďakujem každému z vás, ktorý nás nejakým spôsobom bude schopný podporiť a veľmi sa teším na to, akú knihu budete môcť držať koncom tohto roka v rukách, alebo dostanete podvianočný stromček, alebo čokoľvek proste, bude to zase tá sezóna tých darčekov. Dúfam, že vás naozaj príjemne prekvapí, aká bude krásna a kvalitná a proste bude to kus krásnej veľkej knihy, ktorá bude vyzerať proste dobre a za ktorú sa nebudeme musieť vôbec hanbiť, ale bude to taká naša ako pícha. Ja sa sama sa na ňu veľmi, veľmi teším. A dám vám vedieť, ako to bude postupovať tento mesiac, takže sledujte môj Instagram, sledujte náš Startlab, teším sa na vás zase pri nejakom ďalšom videu. Zatiaľ sa majte krásne, čaute.